začiatok bol úplne krutý a to bolo asi najkrutejšie obdobie, kedy som skoro dobrovoľne fakt si kúpil letenku a odletel som preč. Asi nejaké prvé 2 týždne v tej práci. Dostal som oblečenie a že treba vykosiť vlastne všetky zjazdovky, aj lesy, lebo tam sa jazdí aj freeride, s týmto krovinorezom. A tam rastú také willow, oni to volajú willows. A ono je to také niečo medzi kríkom a vrbou. To sú také vrbové prúty, ako keby rastli zo zeme. A ja si vravím, že pre Boha, to je... Však to nasnežíte pol metra snehu, prejdete to ratrakom, tak to lahne, že to akože, ale tak som najprv akože bol taký ufrfľaný, že dávajú mi robotu len aby som niečo robil a potom som si tak uvedomil, že však môžem byť len rád, že mám konečne robotu, že proste po všetkých tých útrapách a to boli také nejaké moje vnútorné monológy, lenže potom som zistil, že vlastne ono to fakt treba vykosiť a